Vítajte späť. Takže poďme teda na cord cutting. Cord cutting sa zaraďuje medzi očisťujúcu alebo bielu mágiu. Je to nejaký liečivý rituál. Priamo v preklade prerezanie nejakých tých šnúr alebo prestrihnutie nejakej tej šnúrky znamená prestrihnutie nejakého energetického napojenia. Vychádza to z tej teórie, že keď sa jednoducho s niekým zblížime, či už s nejakým človekom, nejakým miestom alebo so situáciou, vytvoríme si nejaké to energetické puto, nejaké to energetické naviazanie. Občas sa stáva teda, že ľudia sa rozídu, priateľstva sa ukončia, alebo že jednoducho na nejakom mieste zažijeme traumatickú situáciu a tento rituál, ktorý priamo zapadá medzi nejakú tú liečivú alebo bielu mágiu, priamo slúži na to, aby sme prestrihli tieto šnúrky. Nie je to niečo, čím sa človek rovno vylieči. Je to nejaký rituál, pomocou ktorého sa odstráni napojenie. Poďme teda na to, čo vlastne budete potrebovať. Takéto dve sviečky, ktoré budú reprezentovať vás a človeka, od ktorého sa chcete odpojiť. Nádobka, ktorá je odolná voči ohňu. Ďalej, budete potrebovať nejaký ten olej, olivový olej úplne stačí. Budete potrebovať nejakú šnúrku, ktorá bude reprezentovať to napojenie, ktoré prepálime, prestrihneme alebo jednoducho odstránime. Ak sa chcete zbaviť alebo chcete sa oddeliť od svojho bývalého partnera alebo od človeka, ku ktorému ste mali alebo máte stále nejaké to romantické napojenie, odporúčam červenú šnúrku, papier, pero, samozrejme sprievodnú sviečku, soľ na prečistenie, čili, čierne korenie, štiplavú papriku. Toto urýchli celý ten proces prečistenia a odstránenia a prepálenia tohto napojenia. Ja ešte veľmi rada zakomponujem do tohto kúzla vždycky aj niečo na zahojenie a upokojenie. Bylinky, ktoré vlastne ukľudňujú, sú napríklad harmánček, levandula, valeriana, potom medovka samozrejme. Poďme teda na postup. Moje rituálne nechutné nožnice prichádzajú na scénu. Tie nožnice vlastne využijeme na to, aby sme si vyrili do tých sviečok mená alebo dátumy udalostí. Ja si prečistím priestor, prečistím si všetky svoje potreby. Opäť používam Palo Santo. Teraz si vlastne idem označiť túto sviečku, aby reprezentovala mňa. Vyrijem si do nej svoje meno. Vyriem si do nej svoj dátum narodenia a vyriem si vlastne, čo chcem, aby sa stalo. Ja chcem liečenie, áno? Liečenie, odpustenie, nejaké to zabudnutie. Budeme robiť, že sa akože chcem odseknúť od Janka Hráška, ktorý ma akože podviedol, hej? Podviedol ma, kokot. Takže na druhú sviečku vyrežem si Janko Hráško, vyrežem si jeho dátum narodenia, kokot. A čo chcem od Janka Hrášku? Ja chcem, aby Janko Hráško išiel do piče. To si tam naozaj môžete inak vyrezať. Chcem, aby išiel do piče. Chcem, aby odišiel z mojej mysle a z môjho srdca. Teraz si spravíme petície. Keď chcem niečo odstrániť zo svojho života, trhám papierik od seba do vonku, áno? Tak. A otočím doľava. Doprava a ku sebe je, keď si chcem niečo pritiahnuť, a doľava a trhať papierik od seba je, keď chcem niečo odstrániť zo svojho života, zo svojej mysle, zo svojej energie. Teraz mám pripravené dve petície. Na jednu petíciu napíšem svoje meno, svoj dátum narodenia. Na druhú petíciu napíšem meno a dátum narodenia Janka Hrášku. Teraz, keď už mám pripravené aj sviečky, aj petície, idem si aktivovať sviečky, idem si aktivovať petície, idem vkladať energiu. Tento rituál častokrát môžete vidieť na TikToku, môžete to vidieť aj na YouTube. S tým, že vlastne tí ľudia vždycky vynechajú najdôležitejšiu časť
celého rituálu a to je práve to oživenie, to je to baptizovanie, to je to vdychovanie energie, vdychovanie života do nejakých sviečok, lebo bez toho života, bez toho pomenovania jednoducho iba prepalujete nejaké obyčajné lánko medzi dvoma sviečkami, ktoré ani nevie, čo má robiť. Tá energia nevie, čo má robiť, lebo jednoducho tie sviečky nie sú oživené, nemajú v sebe život, nemajú v sebe energiu tých konkrétnych ľudí a tie petície majú napísané iba mená tých dvoch ľudí a petície taktiež nevedia, čo majú robiť, kým im to nenakážete a kým ich neoživíte. Najprv si trošku oživím svoje ruky, oživím si energiu vo svojich rukách tým, že ich trošku poplieskam. Sviečka, na ktorej je vyrité meno Janko Hráško. Teraz ju týmto olejom požehnám. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ty si teraz mysel, energia, ty si telo, srdce Janka Hrášku, ktorý je narodený 1.1.1991. Ty si teraz Janko Hráško. Ty si pod mojou absolútnou a kompletnou kontrolou a budeš robiť to, čo ti poviem. Teraz moja sviečka. Petícia s Jankom Hráškom. A teraz poviem, čo chcem, aby sa stalo. Ja chcem, aby Janko Hráško sa odstránil z môjho života, aby sa to napojenie medzi nami odstránilo, aby jeho energia odišla do piče. Tak, teraz moja petícia. A teraz idem s láskou. Chcem, aby som sa uzdravila, chcem, aby som sa vyliečila, aby som vypustila rýchlo a efektívne energiu Janka Hráška. Ja ho už nepotrebujem, moje lono ho vypustí, moje srdce ho vypustí, moje myšlienky, moja hlava. Teraz použijem nejaké tie ukľudňujúce bylinky. Nasypem ich na svoju petíciu. Netreba veľa, nasypem ich na svoju sviečku. Do tejto petície vmasírujem v smere hodinových ručičiek, alebo si chcem niečo privolať. Chcem si privolať nejaké to liečenie, zrelaxovanie, dobrú náladu. Sviečka a petícia Janka Hrášku. Chcem ho zo svojho života odstrániť čo najrýchlejšie. Takže tu použijem túto spicy štiplavú zmes aj na jeho sviečku. Takto nejak to vyzerá. Vmasírujem v protismere hodinových ručičiek doľava, lebo ho chcem odstrániť. A petíciu zložím od seba do vonku. Pomocou sprievodnej sviečky si teraz najprv pripevním petíciu. Pripevním si aj svoju sviečku, túto petíciu. To isté zopakujem s jeho sviečkou. Pomocou lanka vytvoríme nejaké to napojenie, ktoré bude reprezentovať napojenie môjho lona, môjho srdca, mojich myšlienok na kokota Janka Hrášku. Úzol, ktorý si vytvoríte, môže byť úplne jednoduchý. Môžete si iba tak zaviazať to lanko, aby to tam jednoducho nejako držalo. Ideálne by bolo dať toto úzlové napojenie, ktoré reprezentuje naše energie, dať do stredu takto medzi nás dvoch. Teraz si zoberete soľ, pretože soľ prečisťuje, soľ odstraňuje. Ideálne by bolo, aby ste mali 100% himalajskú alebo morskú soľ. Túto soľ nasypem medzi nás dvoch, aby som vytvorila bariéru, ktorá prečistí. A zároveň soľ nasypem na toto puto. A to je celé. Celkom jednoduché, nie? A tieto sviečky nebudem zapaľovať, pretože tento rituál je iba ukážkový a ja sa nejakého Janka Hrášku nechcem zbaviť, ani Janka Hrášku nepoznám. Takže vám na konci videa zahrniem nejakú tú montáž, alebo teda vám ukážem, ako v skutočnosti a reálne vyzerá prepálenie toho puta a ako vyzerá prepálenie a zhorenie tých sviečok. Vidíme sa na budúce. A nechám teraz. Jednoducho nech sa tie lanka samé o to postarajú.